No. Začíname Slendermana hrať. Zatiaľ tu nič není na videnie. Ideme, hej. Nejme. Sorry, že není žiadny zvuk, ale moja chyba to není. Budete asi počuť len mňa. No. Tak neviem, či tu v tomto, alebo na tomto strome niečo bude. Slenderman tu není. Tma je tu. Už tu je zase svetlo. To je vlastne baterka a na tom strome nič není zaujímavé. Môžeme ísť kľudne teraz zadiaľ. Dúfam, tu niečo objavím. Sa nudím. Tak je Slenderman? Nie. Ne. Ja robím zvuky, takže sa nepýtajte potom v komentároch, čo to bolo. Slenderman, jeho iba vidno. Potom to tak začne tá obrazovka robiť. Potom sa tomu ukáže jeho tvár. Tak ma zabije. Není tam vzadu? Prdele. Predstavujem si, ako keby to bolo práve kuchnite na to aj trávu. Všetko sa tam hýba. Ty vole. Lístok! Can't run. A drž hubu. Ti ukážem Kentaran. Tam nechodím. Tam radšej nejdem. Tam je to najstrašiteľnejšie. Nevadí. No ja idem. Teraz ja neviem čo. Slender. Ten nápis ma dosť láka. No ten Slenderman s tým nápisom sa... Keď tam ide nápis, tak vlastne sa tam potom ľahko ukáže. Prdele. Ako sa bojím. Len trocha. Takže nahovorte, že som boja. Čo to je? Lístok! To bude... Ja som mal len maximálne tlačiť. Ahoj! Pekne to tam bolo. Skype. Zatiaľ nič zaujímavé. Tam je to najstrašidelnejšie, tak radšej vôbec nejdem do tej tam budovy. Tam sa najľahšie ukáže Slenderman. Už nás videl. To začalo sekať. Kde si? Prdele! Kde je? Bež, žena, bež! Kde je ten Slenderman? Ty vole. Slender. Kde si? Duch. Ovadný duch. Skry sa. Kde si? Kde si? To je on! Koniec.
To bolo 5 minút. Tak, to je koniec. Ďakujem, že ste si pozreli Slendermana. A to je vlastne na dneska všetko.